Partizánske v piatok 7. februára hostilo jedinečné podujatie. V priestoroch Mestského úradu sa vo veľkom počte zišli hlavní kontrolóri z miesta obcí, ktoré sú členmi asociácie kontrolorov územnej samozprávy Slovenska. Je to vlastne členská schvodza, ktorá je najvyšším orgánom asociácie kontrolorov územnej samozprávy. My sme najmenšie a najmladšie občanské združenie, ktoré pôsobí v územnej samozpráve. Už názvu je jasné, že združujeme hlavných kontrolórov miestnej samozprávy. Asociácia funguje rok, v súčasnosti spája už viac ako 90 samozpráv po celom Slovensku. Od samotného začiatku je jej súčasťou aj mesto Partizánske. Dnes je pre nás výnimočný deň. Dnes oslavujeme práve jeden rok, jeden rok silovnej práce celá naša asociácia je nová a myslím si, že je to pre partizánske, pre nás všetkých je to veľká čest, že práve v partizánskom máme prvé výročie. Cieľ asociácie, ktorá združuje desiatky kontrolórov, je jednoduchý – pomáhať si medzi sebou. Náš úmysel bol, aby sme si navzájom pomáhali, aby proste to, keď niekto začne a je nový v tej kontrolorskej rodine, lebo my sa nazývame, že sme kontrolorská rodina, tak aby mal proste toho staršieho brata a tú staršiu sestru. Úloha hlavného kontrolóra, či už v obci alebo v meste, nie je vôbec jednoduchá. V rámci svojej profesie musí ovládať mnohé pracovné oblasti. Hlavný kontrolór musí vedieť účtovníctvo, verejné obstarávanie, rozpočtovnico, proste všetko. Keď dostane zadanie, úlohu kontrolovať lesy, tak musí kontrolovať lesy. Hlavný kontrolór slúži nielen mestu ako takému, ale aj jeho obyvateľom. Tí sa môžu na neho obratiť v prípade, ak nie sú spokojní s fungovaním samozprávy. Toto isté platí aj v meste Partizánske tým, že sa viac aktivizujú na sociálnych sieťach. Vždy oznamujem občanom, ktorí sú niečím nespokojní, alebo chcú si niektoré veci preveriť či verifikovať, aby sa obratili nielen na poslancov, ale aj na hlavného kontrolora, ktorý tu v meste Partizánske má dvere otvorené. Aby hlavní kontrolory mohli vykonávať svoje povolanie čo najlepšie, musia sa neustále vzdelávať. Členovia asociácie sa pravidelne zúčastňujú pracovných stretnutí, školení alebo prednášok skúsených lektorov.